Európskej komisie na Slovensku. Zišli sme sa tu pri príležitosti tlačového briefingu s Európskou komisárkou pre vnútorné záležitosti, pani Ylvou Johansson. Pani komisárka bola včera v Rumunsku a dnes mala na Slovensku celkom nabitý program, absolvovala niekoľko veľmi dôležitých stretnutí s kľúčovými ministrami, ale zišla sa aj s neziskovým sektorom a takisto aj s diplomatickou komunitou. Ja na úvod odovzdám pani komisárke slovo, budem vám jej slova tlmočiť a potom budeme mať teda priestor na otázky. Commissioner, the floor is yours. Thank you. Thank you very much. Good afternoon. I'm here in Bratislava to say thank you to the Slovak people, to the civil society, to the Slovak authorities, to the government, for all the solidarity has been shown towards the Ukrainian people, all the efforts, all the actions they've already taken. I don't need to remind you on the dangerous situation and the aggression, the invasion by Putin, the war that's going on in a sovereign neighboring country. So, of course, I'm also here to prepare and to discuss how we can even better support Ukrainian people, other people that have to flee from Ukraine, and the Commission also can support Slovakia in this situation. Thank you. Som tu predovšetkým preto, aby som sa poďakovala slovenskému národu, slovenským autoritám, všetkým občanom, ľuďom, neziskovkám, ale aj vláde za to, akú úžasnú solidaritu prejavili voči susedným Ukrajincom, pretože naozaj ukázali veľkú mieru solidarity priamo na hraniciach. Ja vám nemusím pripomínať tú nebezpečnú situáciu, ktorá sa za našimi hranicami deje. Jednoznačne odsudzujeme inváziu, máme tu vojnu, Putin bezprecedentne napadol nášho suseda a som tu hlavne aj preto, aby som vám vedela predstaviť, akým spôsobom môže Európska komisia vyjadriť svoju podporu, ale zároveň aj pomôcť lepšie zvládnuť celú túto situáciu, ktorej čelíme. I have been meeting with the Minister of Interior, the Minister of Foreign Affairs, with NGOs, and also with the Ukrainian ambassador to Bratislava. Stretla som sa s ministrom vnútra, s ministrom zahraničných vecí, s neziskovkami, ale aj s veľvyslancom Ukrajiny na Slovensku. So far, around more than 400,000 people has been fleeing from Ukraine into the European Union, mainly to Poland, Hungary, Slovakia and Romania. Do tejto chvíle máme informácie o tom, že z Ukrajiny utieklo do susedných krajín asi 400,000 Ukrajincov a hlavne teda hľadajú pomoc v Poľsku, v Maďarsku, na Slovensku a v Rumunsku. Unfortunately, we have to prepare for millions of people to come. Na nešťastie sa musíme pripraviť na to, že môžeme očakávať niekoľko miliónov ľudí. At the same time, we have huge and urgent humanitarian needs in Ukraine. A lot of internally displaced people, a lot of humanitarian needs, and you also know about the queues on the Ukrainian side where they need equipment like toilets, tents, hot water, food to be distributed to them. Zároveň teda okrem toho, že Ukrajinci utekajú za hranice, je priamo na území Ukrajiny obrovská požiadavka alebo obrovská potreba humanitárnej pomoci, pretože máme ľudí, ktorí v rámci Ukrajiny prišli o svoje domovy, nachádzajú sa mimo svojich domov, budú potrebovať naozaj, aby sme im pomohli akoukoľvek materiálnou výbavou, budú potrebovať také základné veci ako toalety, stravu, vodu, jedlo a tak ďalej, takže na toto sme takisto pripravení. The aim of my visit and my visit yesterday to Romania and to the border between Romania and Ukraine is to learn directly to discuss the needs. Cieľom mojej návštevy, či už včera v Rumunsku alebo dnes tu u vás v Bratislave, je vidieť v priamom prenose, aké sú tie skutočné potreby, aby sme dokázali zhodnotiť, s čím všetkým naozaj potrebujete pomôcť aj na Slovensku, aj v Rumunsku, ale hlavne na tých hraniciach.
I and my services are now urgently preparing necessary decisions to be taken the coming days. So, for example, I hope that already on Thursday, the Council will be decide to activate the Temporary Protection Directive. Ja a moji kolegovia v Bruseli sa teraz pripravujeme na to, aby sme v čo najbližších dňoch dokázali prijať veľmi dôležité rozhodnutia. Ja predpokladám, že vo štvrtok už budeme pripravení aktivovať smernicu o dočasnej pomoci. That will give protection for people that have fled from Ukraine. It's going to be the first time ever that the EU activates this directive. Aktivácia tejto smernice by bola prvá v histórii Európskej únie a ide o to, aby sme čo najúčinnejšie vedeli pomôcť ľuďom, ktorí utekajú z Ukrajiny. We are also preparing the possibility, so it's already there, to deploy more people from the EU agencies, like from Frontex, from Europol, but also from the EU Asylum Agency to the member states most affected. And we are preparing, of course, for funding that gonna be needed, especially for the countries, the member states most affected, but also directly for the refugees. My takisto sme pripravení aktivovať a tie servisy už sú v procese, ale chceme to ešte posilniť a poskytnúť členským štátom pomoc európskych agentúr, ktoré sú veľmi nápomocné. Ide konkrétne o Frontex, Europol, Európsku azylovú agentúru. Takisto sme pripravení s financovaním a túto pomoc chceme poskytnúť krajinám, ktoré sú migráciou postihnuté najviac, ale zároveň aj samotným Ukrajincom, ktorí utekajú z vlastnej krajiny. I will be happy to answer your question. Let me just conclude by saying, even though we are now in extremely dangerous, extremely difficult times, and I think I share with all of you the fear of what's going to happen the coming hours, the coming days, I also feel extremely proud of being European. Ja by som sa chcela, predtým, než pristúpime k vašim otázkam, chcela by som povedať, že aj napriek tomu, že sme teraz momentálne naozaj vo veľmi ťažkej situácii a v náročných časoch a všetci, aj ja s vami zdieľam ten strach, že naozaj nevieme, čo sa stane v najbližších dňoch, tak chcem povedať, že som naozaj veľmi, veľmi pyšná na to, že som Európanka. European citizens are really showing practical solidarity. They are in an enormous, in a very impressive way, we can see the mobilization of citizens that would like to open their homes, would like to provide food, practical help. We see a lot of civil society. We also see civil servants that also on their free time act and do voluntary efforts. We have seen the European Union stronger, more united, quicker, more firm than ever, being able to take decisions that just a week ago was not even on the agenda. Chcela by som naozaj podotknúť, že európski občania ukázali veľmi silnú solidaritu v praxi. Naozaj som nadšená z toho, že občania aj na Slovensku otvárajú svoje domovy utečencom, poskytujú jedlo, snažia sa mobilizovať, pomáhajú napríklad niektorí úradníci alebo teda aj neziskové organizácie poskytujú svoju pomoc dobrovoľne. A naozaj musím povedať, že v tejto chvíli je Európska únia silnejšia, viac spojená a hlavne rýchlejšia v tom, ako robí rozhodnutia a je to naozaj bezprecedentná situácia, ktorá toto ukazuje. And I think it was very clear in the European Parliament today when President Zelensky spoke. The EU stands with Ukraine, and we stand with the Ukrainians, and we are ready to do what's necessary to support and to prevent further violence. Thank you. Myslím si, že dnes to bolo v Európskom parlamente veľmi jasné, keď tam vystúpil aj ukrajinský prezident. Európska únia jasne ukázala, že silno stojí za Ukrajinou a za Ukrajincami a sme plne pripravení im poskytnúť všetku potrebnú pomoc a podporu. Takže teraz poprosím otázky Avizo bolo TA3. Nech sa páči.
Dobrý deň, Veronika Pancúraková, televízia Teatry. Ja by som sa chcela opýtať, vy ste boli priamo na tej hranici, možno čo presne ste tam videli, aké sú tie potreby ľudí priamo tam na hranici? Maybe you could share your experience right from the border where you participated yesterday. What are the exact needs, what people need, and what your impressions are from what you have seen there? Yes, I was at the border with Romania and Ukraine yesterday. Also today, when I spoke to the Slovakian NGOs, some of them were connected remotely exactly from the border. People are arriving, mainly women and children. Some of them are tired, and the most important impression is the strong solidarity that will meet them there directly from citizens, from volunteers, from the authorities, and the good preparation from countries like Romania and Slovakia to receive them, to give them the proper registration, the first support that they need. So at this time it works quite well, but we have to prepare for tomorrow that might be more difficult. Ja som bola včera na rumunsko-ukrajinskej hranici, ale dnes som mala v Bratislave stretnutie aj s neziskovkami, ktoré sa ale pripájali priamo z terénu, takže som videla, ako to funguje aj na slovenských hraniciach. Je naozaj vidieť, že ľudia prichádzajú, sú to najmä deti a ženy a sú veľmi unavení. Ja som videla v praxi silnú solidaritu, ktorá ich tu víta. Tí občania na hraniciach, ale aj miestne orgány sú veľmi dobre pripravené, či už v Rumunsku alebo na Slovensku. Poskytujú veľmi dobrú praktickú podporu hneď z prvej ruky, napríklad aj pri registrácii týchto utečencov. A musím povedať, že v tejto chvíli to naozaj funguje celkom dobre, ale musíme byť pripravení aj na zajtra, keď sa naozaj situácia môže zhoršiť. Some of the needs I see is that many of the Ukrainians that have come so far have had relatives or friends that are actually waiting for them, pick them up in cars and to take them to their homes, be it in Slovakia or in another member state. We can foresee that if this escalates, we're going to see other people coming, other Ukrainians that do not have relatives, and that will call for more accommodation, that will call for more, unfortunately couldn't call for more medical aid, and I would especially mention the children. There are a lot of children coming, and they're going to need special protection. They're going to need to go to school. They're going to need to have their special needs covered. Musím povedať, že v tejto chvíli, čo som videla priamo na tých hraniciach, bolo, že mnoho ľudí, ktorí prichádzajú či už do Rumunska alebo na Slovensko, prichádzajú za svojimi blízkymi, príbuznými priateľmi, takže ich tam niekto víta a čaká, ale musíme sa pripraviť na to, a to môžeme naozaj s istotou predpokladať, že budú prichádzať aj ďalší, ktorí nebudú mať príbuzných, takže budú vlastne, môžeme očakávať zvýšenú potrebu alebo teda zvýšené nároky na ubytovacie kapacity, nabitý, ale možno aj na zdravotnú starostlivosť. A čo je veľmi dôležité, prichádza veľmi veľa detí, ktoré budú potrebovať naozaj špeciálnu ochranu, budú musieť chodiť do škôl, takže je naozaj nutné byť práve aj na toto pripravený. Ešte, ak môžem jednu otázku. Ešte, prosím. Vy ste hovorili, že očakávame milióny ľudí. Dá sa to možno nejako špecifikovať? Dá sa to vôbec odhadnúť, koľko by tých ľudí v skutočnosti mohlo chcieť utiecť? You said we can expect millions of people coming. Can we be a little bit more specific, maybe in terms of numbers, or can we even guess how many we can expect? I think it's extremely difficult to, in any good way, make a prognosis. UN are talking about preparedness for 5 million people, but this is really what I think we should prepare for. I used to say millions. I think it's going to be extremely difficult to predict at this stage. V tejto chvíli je naozaj extrémne ťažké úplne vyčísliť, na čo sa máme pripraviť. Spojené národy predpokladajú, alebo teda odhadujú, že by mohlo ísť o 5 miliónov ľudí a na to musíme byť pripravení a je to niečo, čo by sme mali očakávať, ale ja naozaj hovorím milióny, pretože v tejto chvíli je to naozaj ťažké odhadnúť. Silvia, poprosím. Dobrý deň, Horvátová, RTVS. Chcem sa opýtať na ten balík peňazí určený na humanitárnu pomoc.
V akom objeme sa s európskou pomocou ráta teraz a či sa tento balík bude podľa potreby časom navyšovať? The question is about the financial package, funding for humanitarian aid. How much money is in play right now, and whether we can expect that we will add some more funds, and how much? Thank you. Sorry, I have not exactly the amount that have already been spent on humanitarian aid. Maybe we can provide you with that later on. But now we must prepare for a much bigger package when it comes to financial aid. And that comes, of course, to Ukraine, but also to the Ukrainians that will come and have come to the European Union and to the member states most affected that would need, for example, money for accommodation, food, support for schooling for children, these kind of things. Ja v tejto chvíli nemám k dispozícii presnú sumu, ale s určitosťou môžem povedať, že musíme očakávať oveľa väčší balíček peňazí, ktorý bude určený do budúcna na pomoc samotným Ukrajincom, ktorí sú na Ukrajine, ale zároveň musíme pomôcť aj tým Ukrajincom, ktorí už prišli do Európskej únie a takisto aj členským štátom, ktoré budú potrebovať finančnú podporu pri poskytovaní či už potravín, ubytovania, školného a základných vecí týmto utečencom. A ešte mám jednu otázku k tej smernici o dočasnej pomoci. Či by ste mohli byť konkrétnejšia, čo si pod touto smernicou predstaviť a či ju teda budú musieť jednotlivé štáty najskôr prijať, nakoľko bude pre nás záväzná? Can we say some more specific examples of what the directive on temporary aid will entail? What will be the obligations, and is it something that will still have to be approved and adopted by member states, or once it's activated, it's right in action? Yes, the temporary protection directive will be decided by the Commission today, hopefully, and then it will go to the Council. The Council has JHA Council has an ordinary meeting on Thursday, and I know that the French presidency would like to have a decision already on Thursday, and my assessment is that that will be a broad support among member states, and then it will be activated. Takže túto smernicu o dočasnej ochrane by mala prijať Európska komisia ešte dnes. Potom tá smernica pôjde na mimoriadne zasadnutie rady vo štvrtok a francúzske predsedníctvo je odhodlané, že teda to rozhodnutie by malo padnúť o tejto smernici už vo štvrtok. Ak sa tak stane, tak smernica bude okamžite v platnosti. And in short, it means that gives a legal base for the protection of people fleeing from Ukraine right now. As you probably know, many Ukrainians that have a biometric passport, they can travel visa-free for 90 days in the European Union. Others that do not have passports, member states are dealing with that differently to make specific temporary legislation, like in Slovakia. There have been a national temporary protection legislation in place, I think, since yesterday. So this directive will give the legal base also after day 90 and for those without a Ukrainian biometric passports. Bude táto smernica napríklad poskytne právny základ pre ochranu ľudí, ktorí utekajú z Ukrajiny. Je tu napríklad taká vec, že Ukrajinci, ktorí vlastnia biometrické pasy, sa môžu po území Európskej únie pohybovať 90 dní bez víza, ale táto smernica by im mala poskytnúť ochranu aj po tých 90 dňoch. Takisto by sa mala zjednotiť ochrana poskytnutá ľuďom, ktorí nemajú pasy. And it also contains a list of rights for the individuals, like the support they can have the right to receive from the state, but also the right to work, for example. A takisto v tej smernici bude zoznam práv týchto ľudí, kam patrí napríklad to, že na akú podporu majú právo v členských štátoch, ale takisto napríklad právo pracovať. Čiže aj také Nemecko ovplyvní táto smernica, ktoré si zadalo tú podmienku, že vezme len ľudí s biometrickým pasom. So this directive would apply to Germany as well. Germany has the conditions that they will only accept Ukrainians with biometric passports. So once this directive is activated, then Germany would have to accept people without the biometric passports as well. Yes, the directive will be applied in all 27 member states. Smernica bude platiť pre všetkých 27 krajín.
Poprosím, Peter. Peter Hlavek, televízia Joj. Patrí podľa vás Ukrajina do Európskej únie? Ak áno, splňa na to podmienky, prípadne aké rizika čo by to znamenalo pre Európsku úniu? Do you think Ukraine belongs to the European Union? What would be the perhaps risks if Ukraine would be accepted? What is your opinion on this? I think that I share with almost all Europeans today that we have the feeling that Ukraine belongs to us and we share values and we are very close to each other. So that is the emotional and value-based approach. To be a member of the European Union is a long and well-regulated path to go. So that will take quite some time. Musím povedať, že samozrejme my všetci v Európskej únii teraz tak emočne cítime, že Ukrajinci patria k nám, že vzdielame rovnaké hodnoty. To je tá emotívna časť, ale na druhej strane musím povedať, že členstvo v Európskej únii je naozaj dlhý chodník, dlhá cestička, ktorá má svoje pravidlá, takže to môže nejakú chvíľu trvať, ale ešte uvidíme. Máme ešte nejaké ďalšie otázky? Vidím tam. Počkajte na mikrofón, prosím. Tieto dve posledné. Áno, dobrý deň. Alexandra Danilová, televízia Markíza. Ja by som sa ešte vrátila teda k tej možnej finančnej pomoci pre utečencov. Už sa kolegyňa pýtala, ale či môžeme povedať možno nejaký odhadovaný balík, ktorý by teda mohol byť vyčlenený pre členské krajiny, ktoré vlastne čelia teraz vlne utečencov, že aká by tá výška tej pomoci mohla orientačne byť. Ďakujem. Can we maybe in terms of funding approximately say how much financial supports the member states can expect, the member states who are actually impacted by the migration waves? We're going to need, I think, a lot of funding, especially for the member states most affected. We are working on that right now. It's too early to answer your question. Teraz je predčasné ešte konkrétne čísla vám poskytnúť, pretože vieme, že tých peňazí bude treba naozaj veľmi veľa a práve sa na tom pracuje, takže neviem vám konkrétne ešte povedať. Poprosím. Nina Janušková, Hospodárske noviny. Ja by som sa ešte opýtala na tú Európsku úniu. Vy ste spomínali, že to je dlhá cesta, ale Ukrajina žiada nejaký zrýchlený alebo špeciálny proces. Viete si vôbec predstaviť, že by niečo také bolo možné? We're back at the EU membership question. You mentioned that it's a long path. Ukraine mentioned that maybe there could be some quicker way to get accession. Do you think something like this can be done, or can you even imagine a faster track? Well, a fast track has never been used for an EU membership, so I don't think I'm in a position to guess on that. But I do think I share with all member states and all part of the Commission that in these days we really feel that Ukraine is fighting for Europe right now, fighting for our values and belongs to Europe. My sme ešte taký skrátený proces nikdy v Európskej únii nepoužili, takže neviem sa k tomu naozaj vyjadriť, ale musím zároveň tiež povedať, že teraz vo všetkých členských štátoch je taký pocit, a ja ho teda naozaj veľmi intenzívne zdieľam, že Ukrajina bojuje aj za Európu a že sme všetci Európania. Máme ešte nejaké ďalšie otázky? Ďakujem pekne. Thank you very much, Commissioner. Thank you. Pekný deň ešte všetkým. Dovidenia.